Výhradne v našej ponuke na predaj rekreačný apartmánový dom hneď pri kempe Liptovský Trnovec s možnosťou plnohodnotného trvalého bývania. Liptov je veľmi atraktívna lokalita, kde keď si kúpite nehnuteľnosť, máte viac účelov využitia. V prípade tohoto domu je to trvalé, rekreačné či komerčné využitie v centre cestovného ruchu. Dom sa nachádza vo veľmi lukratívnej lokalite. Vedľa kempingu ATC Liptovský Trnovec, kúsok od priehrady Liptovská Mara. Pozemok o celkovej výmere 445 m2 je rovinatý s prístupom z hlavného parkoviska pre kemping po miestnej komunikácii, na ktorej je spoluvlastnícky podiel. Pozemok je zatrávnený s okrasnými krovinami a drevinami oplotený. Z prednej časti spevnené plochy zo zámkovej dlažby na parkovanie plus parkovanie pod prístrežkom. Zo zadnej strany terasa. Má ideálnu orientáciu voči svetovým stranám. Na pozemku stojí rekreačný apartmánový dom so súpisným číslom, s prvým nadzemným podlažím a obytným podkrovím, so zastavanou plochou 86 m2. K domu prislúcha veľký prístrešok pre parkovanie so skladíkom na náradie a priechodom do záhrady za domom. Zo statického hľadiska je v perfektnej kondícii. Je suchý, udržiavaný a hydroizolácie plnia svoju funkciu, strešná krytina v perfektnom stave. Rodinný dom je murovanej konštrukcie, obvodové a nosné murivo o hrúbke 400 mm na betónových základových pásoch je z exteriéru zateplené polystyrénom. Drevený trámový strop s priznanými trámami v interiéri. Drevený krov so strešnou krytinou z betónovej škrydle. Prvé nadzemné podlažie tvorené z miestností, obývacia izba prepojená s kuchyňou s krbom, liatinovou krbovou vložkou a výstupom na terasu. Izba, kúpeľňa, samostatné WC, chodba so schodiskom, zádverie. Drevené schodisko prepája prízemie s podkrovím. V podkroví sú dve izby, väčšia izba s možnosťou rozdelenia na dve, chodba, schodiskový priestor, loďia. K dispozícii je ďalšia kúpeľňa z WC. Inžinierske siete. Elektrická trojfázová prípojka, plyn, napojenie na obecný vodovod, verejná kanalizácia. Ústredné kúrenie z plynového kotla Viessmann so zásobníkom na TUV prostredníctvom panelových radiátorov s termostatickými hlavicami. Lokalita a postrehy makléra. Dom s takýmito parametrami ponúka nielen možnosť rekreačného a komerčného využitia. Vzhľadom na veľkosť, dispozičné riešenie, umiestnenie, náklady a inžinierske siete môže byť plnohodnotne využívaný aj na trvalé bývanie. Nachádza sa v príjemnom prostredí so slušnou občianskou vybavenosťou vo vedľajšej obci a primeranou vzdialenosťou do okresného mesta Liptovský Mikuláš, čím vytvára kompromis medzi rekreačným a trvalým bývaním na vidieku v peknej prírode, no v centre cestovného ruchu. V tomto prípade treba brať do úvahy cestovný ruch a zúžené možnosti čerpania úveru v prípade financovania kúpy prostredníctvom hypotéky. Z hľadiska rekreačného a komerčného využitia sa dom nachádza v turisticky najvyhľadávanejšej lokalite s možnosťami celoročného využitia. Kúsok od brehu priehrady Liptovská Mara a len 2 km z akvaparku Tatralandia a s ním spojené. Tatrapolis, Zookontakt, Hurricane Factory, Maladinovo, Dom hore nohami, Heliport Liptov, Fantázia Liptov Park a tak ďalej. Len 15 km cestou na západ je ďalší akvapark Gino Paradise Bešeňová s ďalšími atrakciami. Nezabúdajme na diaľnicu D1 priamo z Liptovského Mikuláša a železničnú autobusovú stanicu. Z hľadiska cestovného ruchu je táto lokalita zaujímavá celoročne a pre široké spektrum návštevníkov. Turistika, cykloturistika, zber húb, kúpanie, rybolov alebo jachting na priehrade plus všetko, čo ponúka Liptov počas celoročnej sezóny. Prepojenie s Kibusom priamo z parkoviska pri dome až do lyžiarskeho strediska Ski Jasná, Nízke Tatry. Kalkulácia nehnuteľnosti. Len samotný pozemok v tejto lokalite so všetkými inžinierskými sieťami a vybudovanou infraštruktúrou má hodnotu minimálne 100 000 eur. Po odrátaní ceny pozemku z celkovej ceny sa dostávame na veľmi zaujímavú hodnotu stavieb a bez ďalších nákladov, straty času a starosti. Vysvetlím, poradím, pomôžem. Volajte
0905501679. Robert Bela, bela@tureality.sk